No, mám to rád. A čo máte bez rád? Ja myslím, rád opravujete auta, alebo... No, aj chlapci sú tu, aha. Hej? Taký chlapci sme tu? Áno? No, dobre, sú krásni. To je perfektný. Hej, takže rád si sa akože dávate s druhými do zadku, áno? No, my chodíme na obede a majte sú nie, tak využijú situáciu. Napadne z osadu, vieš. Jasné, že miesto toho šrobovaku na to auto dáte... Mu dám teplého. Áno, teplého šrobovaku. Teplého Johna. Aby mu bolo lepšie, áno? Áno. Čo si ešte o tejto strednej škole myslíte? Taký pokočí. Áno? Poďte aj vy na skúšku. Poďte aj do rozhovoru, poďte. Aj vy, dotar. Tu sa mu môžete sem pridať. A viete to, čo vy myslíte Filip Kovačík? Viete to, čo vy myslíte Filip Kovačík? Odkiaľ ste? Čo? Ty to skľúčky. Áno? A tam akože, tam sú tie lúčky, alebo kto? No, lietadlo. A je lietadlo, áno? No. A prečo sa tak dívate na mňa? Ja som vás zjedol večeru? Alebo ako, zjedol som vám večeru? Tak, a toto, a vy čo? Máme dve, alebo? Tak, to je všetko od nás. Vidíte, máme tu už aj svetiace lampy. Takže pre televíziu Markíza vyrobil Dalibor Grendel.